Samotný produkt má naozaj tichý zvuk a 99% koní ho prijíma veľmi dobre, ale pre prípad, že váš kôň potrebuje nejaký čas, môžete ho zapnúť, keď žuje seno, alebo keď ho češete. A môžete produkt jemne priložiť na ich krk a sledovať, ako reagujú. Je s tým úplne v poriadku a rada sa nechá masírovať. pacivital.sk